že po spustení programu sa nám pustia nejaké základné testy, kde sa otestuje jednotlivé indexovanie periférií, ako sú segmentové displeje, maticový displej a podobne. Na TFT LCD display sa nám zobrazí nejaký testovací vzor procedurálne vygenerovaný. A zobrazia sa nám tam načítané hodnoty tak, aby sme nemuseli, ak nemáme počítač externý, tak ho použiť, tak je to nejaké základné testovanie. Po spustení a pripojení programu vybavenia na hosťovskom počítači prejdeme do stavu podrobnejšieho testovania, kde vieme otestovať jednotlivé letky s tým, že sú zabudované nejaké základné testy aj do programu. Napríklad tak. Potom je to test TFT displeja, kde otestuje nejaké farebné vzory, kde si zase vieme zadefinovať vlastné. Alfanumerický displej otestuje CG rámku, kde sa nahrá nejaký custom charakter. A to sa otestuje. Ďalej sa nám zobrazujú v hosťovskom počítači jednotlivé tlačidla s tým, že ostane posledné stlačené, keďže tam je pripojený pred tie tlačidla nejaký driver, ktorý to riadi. Dip switch sa nám posiela a zobrazuje nám aktuálnu hodnotu, čo je na switchi. Analogovo digitálny prevodník asi nefunguje, keďže sa nám tam stále načítavajú nejaké random hodnoty, podľa mňa. To vieme otestovať stead motor, na jednu, na druhú stranu regulovať jeho rýchlosť. Ďalej nám chodia každú sekundu aktualizáciu o čase, čo má doska uložené. Buzzer GPIO pin 4 je asi tiež odidený. Ďalej vieme otestovať procesor algoritmom posuvná jednotka v jednom registri a do ostatných sa zapisuje 0. A po vyhodnotení testu nám ostanú registre zelené tie, kde nebola chyba, a červený tam, kde bola chyba. Po mete vieme otestovať SD kartu, ktorá je tam vložená, je tam 16 MB prostredníctvom CRC kódu. Kde je zavedená jedna chyba, zobrazí sa nám to na červené, vieme, aký polynom tam bol použitý, vieme, aká bola načítané CRCčko a aké nám vyšlo. A ďalší test bude v poriadku, keďže tam bol test, keď je chybné CRCčko a keď je CRCčko v poriadku. Je to otestovanie SD ramky, kde si vieme zadefinovať vlastné hodnoty a vybrať si, aký rozsah chceme, napríklad od 0 po 64 MB, kde je zavedená jedna chyba programová. Potom ďalší rozsah. A po zavretí aplikácie sa nám vráti do pôvodného režimu a prenechá riadenie naspäť.